Návštevu pre fanúšikov futbalu, myslím, že ho nemusím predstaviť, pre ktorí ho nepoznáte. Je to pán Juraj Jarábek, tréner FC Lyon Zlaté Moravce. Poprosím pozornosť pána Juraja. Dobrý deň všetkým. Ja len doplním, že Juraj je našim fanúšikom, chodí na naše zápasy, bol v Otokovciach, videl som ho v Stankovciach. Juraj, čo hovoríš na prvý polčas? Tak v prvom rade všetkým ešte raz pekné nedeľné predpoludne. Som tu v Krtovciach, myslím, že druhýkrát. Bol som tu pri tom poslednom zápase, keď ste mali oslavy. Ďakujem Jožkovi Bubakovi, s ktorým som veľmi dobrý priateľ. A klobúk dole pred tým prostredím, pred tou malou dedinkou, ktorá veľmi dobre futbalovo funguje. Tie návštevy, viem, že tu boli aj 500-600 ľudí, pretože futbal sa hrá pre ľudí. A naozaj ako zábava najväčšia. Nedeľa kostol a po kostole futbal, takže som veľmi rád, to veľmi príjemné prostredie. A k tomu zápasu, k tej otázke, myslím si, že Partizánske má dobré mužstvo, kvalitné mužstvo a dlho to vyzeralo na remízový zápas. Dokonca Partizánske tam malo veľké príležitosti, ale nevyužilo ich, chvála Bohu, pre Krtovce a myslím, že tá penálta Dan Bárodov sa to počuje, bola. Ten druhý gól bol veľmi pekný. Takže zaslúžené vedenie 2-0, ale myslím si, že dobrý zápas, ktorý prispieva aj super Partizánske. Všimol si si ju nejako všetko skýpal, to také si počúvajú? Tak ja neviem. Ja si myslím, že keď si mi dal tú šancu povedať niečo, tak počúvajú, ale... Je to super, aj kto ťa zaujal z hráčov? Tak ja si myslím, že Krtovce majú veľmi dobré mužstvo. Veľmi dobre poskladané, je to rodinné prostredie, dobre sa tu cítia, takže sú tam chlapci, ktorých som ja trénoval v Spartaku, či to je Ivan Brásky, alebo Boris Mikláš v Povodniciach, alebo Horúcka, takže sú tam chlapci z Trnavy a myslím si, že to mužstvo celé kompaktne dobre funguje, takže tam ťažko niekoho dneska vyzvihnú, hrajú veľmi dobre ako tým. Teoretická otázka, vedel by si niekoho predstaviť vo svojom mužstve? Tak určite, ale neviem, či som to ich dokázali zaplatiť. Myslím, že nie. Poďme včerajšiemu zápasu, zvíťazili ste 3-1 s Mijavou, tvoj komentami? Tak Mijava nedávno hrala skoro takú súťaž, jak Krtovce, tak ja vedím, že Krtovce za chvíľku budú hrať niekde vyššie zase. Mama! Takže... Vysoké ambície majú a tí ľudia sú to na to stvorení, takže možno sa stretneme raz. Juraj, teoretická otázka, prípravy zápas v lete v Krtovciach, OFK Krtovce versus FC Lyon Zlaté Moravce, čo ty na to? Ja si myslím, že není problém, keď príde toľko ľudí, čo tu chodí, tak veľmi rád prídeme. Myslím, že príde ešte viac, počuť ako funkcionári dúfam, takže vedia, s kým bude pripravený zápas v lete. Juraj, veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor, si sa tu dobre, všetko dobré ti prajem, aby sa ti darilo v osobnom živote aj vo futbalovom. Ďakujem všetkým pekne.